16. júl so svätým Pátrom Piom. Ako len vypovedať, čo cítim, verte mi, práve v tomto spočíva vrchol môjho vnútorného martýria. Zažívam noc bez konca. Temnota, ktorá ma obklopuje, je černejšia ako dech. Túžim po svetle, ale jeho jas neprichádza. A ak sa občas aj objaví osamotený tenučký lúč, čo sa stáva veľmi zriedka, spôsobí len to, že zbudí v mojej duši ešte dychtivejšiu túžbu znovu uvidieť jas slnka. Táto túžba je taká silná a nástojčivá, že pre ňu zmieram od lásky k Bohu a potácam sa na pokraji smrti. Toto všetko cítim bez toho, aby som to chcel. Prichádza to na mňa celkom samovoľne. Toto všetko na mňa zväčša prichádza v čase mimo modlitby, ale aj vtedy, keď som zamestnaný morálne neutrálnymi činnosťami. Tieto veci pociťujem s veľkou nevôľou, lebo si uvedomujem, že keď mojim vnútrom prudko zmietajú takéto pocity, pociťuje to aj moje telo a ja sa obávam toho, že nie som uspôsobený na podstupovanie takýchto prudkých zápasov. Zdá sa mi, že v každom okamihu umieram a túžim zomrieť, aby som už nepociťoval ťarchu Božej ruky, ktorá spočíva na mojej duši. Čo sa to len so mnou deje? Čo mám robiť, aby som sa vymanil z tohto žalostného rozpoloženia? Spôsobuje to vo mne Boh? Alebo vo mne koná niekto iný? Hovorte so mnou otvorene ako vždy a dajte mi vedieť, ako mám ďalej postupovať. List zo 16. júla 1917 adresovaný Pátrovi Benedetovi da San Marco in Lamis, korešpondencia zväzok 1, strana 909. Amen.